Poslanci Mestského zastupiteľstva v Holíči sa stretli 24. marca na svojom druhom tohtoročnom riadnom zasadnutí v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. To prvé sa konalo ešte v januári prostredníctvom videokonferencie. Rokovanie otvoril primátor Zdenko Čambal. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, kolegyne, kolegovia, ctení hostia. Dovoľte, aby som vás privítal na riadnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Na programe bolo 30 bodov, ktoré podľa návrhu všetci prítomní poslanci jednomyselne odsúhlasili. Okrem zmien rozpočtu mesta, poslanci schválili aj mládežnícky parlament či štatút rady seniorov. Väčšiu diskusiu vyvolal návrh na schválenie poskytnutia dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta na tento rok. S pozmeňovacím návrhom k tomuto bodu sa prihlásil poslanec Boris Bízek. Navrhujem, aby sme návrh na dotácie z rozpočtových prostriedkov mesta na rok 2022 v navrhovanej zníženej výške dnes neschválili. V útorok, ako bolo spomínané tento týždeň, na Komisii školstva, kultúry a športu bolo jednohlasne odhlasované stanovisko. Komisia neodporúča zastupiteľstvu tento materiál schváliť. Takže vás žiadam v mene mojom, ale aj v mene ľudí z komisie, z ktorých väčšina pracuje v dotknutých kultúrno-spoločenských organizáciách a tým, dá sa povedať, zastupujú aj stovky ľudí, aby ste prehodnotili predložený návrh na zníženú dotáciu a zachovali pôvodnú narozpočtovanú výšku, ktorá už je aj tak znížená oproti minulosti. Kultúrno-športová obec nežiada viac. Na Komisii kultúry, školstva a športu sme schopní pripraviť nový návrh, ktorý bude vychádzať z už odsúhlasenej sumy v celkovom rozpočte na tento rok a bude predložený na mimoriadnom zastupiteľstve v čo najkračšej dobe, ak bude zvolené. Ďakujem pekne. Pán poslanec, musím skonštatovať, že všetky žiadosti, ktoré boli predložené, tak boli v intenciách tej požiadavky tie jednotlivé predstavy, ktoré tie organizácie a inštitúcie mali naplnené. Tu si nalejme čisté víno, že sa jedná o finančné prostriedky, ktoré sú oproti moc predchádzajúcim rokom, nie minulému, lebo minulý rok bolo ešte menej rozpočtovaných prostriedkov, odsúhlasených a prerozdelených na tieto kultúrno-športové aktivity a spoločenské. Tu sme si minulý rok povedali, že pokiaľ futbalový oddiel Ačka bude hrať 6. okresnú ligu, že nie je mysliteľné, aby boli platení alebo boli finančné prostriedky na hráčov vynakládané v takom istom rozsahu, ako keď hrali 3. či 4. ligu. Čo sa týka rozdeľovania finančných prostriedkov jednotlivým tým inštitúciám, organizáciám a združeniam, každý jeden dostal na svoju činnosť toľko, koľko si zažiadal. Mládežnícky futbal a na to aj tie zdroje boli vyčlenené. Komplet finančné prostriedky pokrývajú ich potrebu. Seniorský futbal, alebo to Ačko, je v ostatných mestách riešené už len cez sponzorské príspevky. A nemyslím si, že to Ačko by malo byť na bedrách mesta. Samozrejme, pokiaľ sa mu to nepodarí, tak budeme hľadať tie rezervy, aby sme prostriedky aj na to seniorské Ačko, aj napriek tomu, že hraje tú 6. lígu, našli. Ale jednoznačne všetci tí, ktorí si požiadali finančné prostriedky na ich kultúrnu, športovú či spoločenskú činnosť, boli pridelené. To nie je len o samotným finančných prostriedkov na činnosť, ale mesto platí aj komplet celú prevádzku a réžiu celého športového štadiónu. Na rokovaní bol schválený aj záverečný účet mesta Holíč za rok 2021 po výške 410 439 eur. Nejaké pripomienky veľké k tomu počas zastupiteľstva neboli. Mňa mrzí, že do toho registra sa nevošiel skatepark, ktorého hodnota na jeho uskutočnenie tejto aktivity je pomaly 250 000 eur. Čiže my by sme buď urobili skatepark a nič ostatné, alebo tie jednotlivé aktivity, ktoré boli zadefinované a ktoré boli schvaľovacím procesom dnes pomaly jednomyselne schválené,
či už je to oprava tých športovísk, oprava tých detských ihrísk, dobudovanie toho chodníka okolo tej 650-tisícovej investícii v podobe tej umelej trávy aj s tým osvetlením, urnové steny, ďalšie parkovacie miesta a tie drobnosti. Medzi tie drobnosti dávam do pozornosti, že v meste Holíč máme okolo 17 studní, ktoré sú buď zapečatené, respektíve nepoužívané, a pri riešení toho vodného deficitu, hlavne v tom letnom období, pri polievaní a podobne, tieto studne za tých 10 000 eur, možno, že sa podarí 2, možno, že 4 sprevádzkovať, tak tú vodu užitkovú z tej studne budeme používať na polievanie tej našej flóry, takže tej vody za počas toho vegetačného obdobia sa minie veľa, takže tie finančné prostriedky na revitalizáciu týchto vodných zdrojov určite nebudú márne. Primátor sa vyjadril aj k voľbe hlavného kontrolóra, ktorá mala prebehnúť ešte v roku 2020. Kvôli pandémii a vyhláseniu núdzového stavu bola voľba odložená a nový termín bol vyhlásený na tento rok. Materiál číslo 13 je voľba hlavného kontrolóra. Na mestskom zastupiteľstve uskutočnenom 24.6.2021 bolo uznesením číslo 136/21 zrušený pôvodný termín voľby, a to 29. apríla 2020. Núdzový stav bol ukončený 22. februára 2022. Mimoriadna situácia stále trvá. V základe uvedeného predkladám poslancom na schválenie nový termín voľby hlavného kontrolóra, a to 12. maj 2022. Termín ukončenia podávania prihlášok bude do 28. apríla 2022 do 14. hodiny. Mestské zastupiteľstvo vyhlasuje v zmysle paragrafu 18a odstavec 2 zákona číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov za deň konania voľby hlavného kontrolóra mesta Holíč, deň 12. maj 2022. Obsiahlým bodom bolo 10 majetkových prevodov. Pri poslednom bode sa rozvírila debata, keďže išlo o prenajom pozemku na poľnohospodárske účely, s čím niektorí poslanci nesúhlasili. Odchádzame a môžete hlasovať sami o tom. Ďakujem. Nejsme uznášania schopní. Takže čo sa týka bodu 25/10 majetkové prevody obchod na verejná súťaž, na základe obštrukcie ostalo zastupiteľstvo neuznášania schopné. V prípade, že do minuty neobsadia svoje miesta v zasadacej miestnosti, tak bude nútený ukončiť rokovanie mestského zastupiteľstva. Páni poslanci a pane poslankyne, neobsadili svoje miesta. Končím rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem za účasť a za konštruktívny prístup minimálne tejto ľavej strany. O tomto bode sa napokon ani nerokovalo, pretože časť poslancov odišla z miestnosti a zastupiteľstvo nebolo uznášania schopné. Primátor preto predčasne ukončil zasadnutie. Ako ja nerozdeľujem v meste poslancov na opozičných a koaličných, ale bola tu žiadosť od súkromného podnikateľa, že by tam chcel to do prenájmu, že by tam chcel vysadiť sad, a to, čo som aj započul, že mali sme dať cenu nejakých 5000 eur ročne, znovu tam boli zadefinované v tej obchodnej verejnej súťaže také symbolické podmienky 100 eur ročne, čo si myslím je úplne normálne, hlavne keď vidíme, že sa zveladí nejaký pozemok, ktorý má ozaj dubiózny charakter a je neupotrebiteľný, lebo nemôže tam byť žiadna výsadba. V programe rokovania tak nedošlo ani na voľbu prísediacich okresného súdu Skalica, ani na diskusiu, do ktorej sa chcela zapojiť aj široká verejnosť. Čo ma však na tejto obštrukcii tohto krídla poslancov najviac mrzí, je tá skutočnosť, že tu boli aj občania a zástupcovia občianskeho združenia, nazvime to sídlisko Alexandra Dubčeka, ktorí sa sem prišli informovať ohľadne toho územného plánu, ktorý sa týka tej ďalšej výstavby, a bohužiaľ vďaka tomu, že odišli a obštruovali ďalší priebeh zastupiteľstva, tak sa oni ani k slovu nedostali. Riešili sme to, ako sa povie per partes, mimo zastupiteľstva,
A toto je na tom najsmutnejšie, že niekto sem príde, čaká dve a pol hodiny na rôzne, respektive diskusiu a pomaly sa k nej nedostane. Momentálne ostal rukojemník občan, ktorý si prišiel sem vypočuť záležitosti týkajúce sa mestského zastupiteľstva, jednotlivých bodov programu, ale hlavne aj tu odprezentovať a čakať na relevantnú odpoveď, čo sa týka jeho nejakého záujmu, jeho potreby alebo jeho podnetu. Ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva, v ktorom by mala prebehnúť voľba hlavného kontrolóra a prísediacich súdu, sa uskutoční 12. mája opäť v Kultúrno-osvetovom centre.